sa to budem. No. Poď Tu vas kurva, ti devo. Vedi che vedela. Vodku s roh. Hej. Smedná som. Nechcem. Čo ma nekráš peňažnú. Tak si chcela. Pozor. Ja budem práve 5-0, tak potom bude. Easy. Pozor. Teraz to nachylamy. Už je ponachylal. Dobre, sa môžeme rozprávať. Jo, nikto nechce. Zjedz. Vlastne nejde. Dobre stalo. Chodźcie mu, nie podajcie sobie! Idźcie! Może postawić się. Bože! Čo bolo? Nekážu ma. I to preč, zabijem! Otoni, poď! Zapravo, Kejkuta, poď! Malá moja okejka, dori si. Malá moja strašná okejka. Nie tak. Samo? Samo. Strašne moja malá okejka. Porušuj mene. Ježiš, spadnem. Odmrznu ruky. Hej. Daj to dole. Daj to dole. Akože nechávam, prečo nemáš bundu. Ja mám bundu. A mamke bude tak zima. No to Fiško, nie Mikro? Nie som trapná. Netríme. Mám dobrý nos. Čo? Mám dobrý nos. Prečo čo? To som sa ručkou ostaviť. Ja hej, máš na mieste. Daj. Vráťaj sa. Hore.
Idem to prejsť. Bolí? Ešte pustí. Prejdi, do červeného. Mám partnera a iba trochu. Jakého? To je jedného. Partnery? To nie, ale to Honda chce sa do toho. Lebo tam budeme ako tancovať, vieš, improvizácia, nie? Tak už mám. A to uvidíme? Ja, to je vlastne vstupné, nie večer. Tak to hovoril, že to je večer. No ako večer, to je okolo 7 alebo A tak. jak sa asi? Na servisku. Ale neviem, či je také vstupné, ako my platíme 4 € za tú strávu a toto. Ako tam, že čo budeme za to posedenie, hej, my platíme a tam neviem, či tam. A to neviem, či aj tu tí, čo prídu, musia platiť. Ako, lebo prídu, vieš, tam tretiaci a taký, vieš, pozerať, tam môžete aj vy, nie? Tak. Čo? Čo máš na ruke? Kade? Uj. Aj pozri sa kľúč! Ale to bude toto netancovať, vieš. Ja som v živote netancovala, na žiadnej oslave ani nič, vieš. To je takým prvákom. Jaký? Počula? To z tečky, ja včera som ho spoznala. Ježiš, a už idete spolu, hej? Ty koko. Ale akože ja som už videla viackrát, hej, to je toto. Hej. My vieme, jak to u teba chodí sa. To bude hamba, som musím naučiť tancovať, nevieš tancovať? Ja toto nie je naše tanečky. Tam viem tancovať a to má, vieš kam pošle. A on vie? Čo? Neviem. Ale babka vie, to poviem, toto Slanka ma naučí tancovať. A kedy ju máš? Kedy ju máš? Do 108. V Atelier Café. To nie v škole? Nie. To je v škole. To je normálne stála všetko. Ale to preč takú matrikuláciu máš? Stále, tak je to každý, tak To je. nie je tak. Myslím aj normálne v škole a normálne ako škola bola postiadná. To vidí. Máme tak. My ani vás neuvidíme, to je práve. Tak nie, čo to nejaký ultrapasy. To je aké trápne. Ako čo som počula do tej súťaže, ešte tam budú, nie? Také napríklad, že... Hej, že máš z múky vybrať, neviem čo? Či sa budeš od múky. Potom, že alobal ten, vieš, taký alobal, nie? Že z jednej, že z obidvoch strán bude med a máme, hej. A ešte podobné súťaže, tam je vysvetá, ich zabijem. A minuloročná toto, tá na jednej taký turný, nie? Krmili. A potom teraz začali do seba hádzať. Ježiš, jedna na viac, to mala A to tretiaci, vieš, nám budú robiť do toho. Trapasy tam nie také budú. No, ale to ja som chcela vidieť, to nemá tak to robiť. To sa príď pozrieť. Dobre. No určite. Prečo? Vy ste mali tam dostať, a nie, jak pánsky, do nejakej miestnosti. Toto každý ostane na dopravnej, to neviem. Tak oni sú veľmi trapasí. No a keď to bolo tam, jak je na Maratónca, taká budova veľká. A tam bolo, a teraz dali do ateliéra. Jak je Palacké určite. Príde aj Ložko sa pozrieť. Si pána Nosel, ja som asi stražila tými pozdrami na seba, ale nič sme nepovedali. Čo tam máte? Bloš. Vajcia, ránko, polievka, mliečko, Joj. Vy kde taký traptový pocit som dostala? Prečo čo? Koľko? 67. Ne. A ja som chcel dostať. Když máma kričím do telefónu, to čo nás znamená? Lebo naša si bola len 4 nedela vyrovnovať. To čo nejakých 15 € za nedelu? Hádaj, nie? V priemere. Keď 67 za 4 nedele, nie? 67. Ježiš, ja už necítim ruku. No tak daj mi. Trapné jedno. Možno na stredu.
Podaj koš! Naspäť! Co? Poważnie? Nie widziałam. Teraz ma zabije? To som nie widziała. Podaj tej asistencia! To nie nachodíš? Popíš mi. Asi to je, ale nevidela som to. Prázdnej brány. Ja, aspoň dačo. Keby si nedal prázdnej Poďme, brány, poďme. Hej no. Kedy? Oni sú Nebal to ty. Oni sú hostia, dvaja nalierajú. Hej, kedy dali druhý? Ja neviem. Kedy si dali? Kedy ten šťavý? To by dali jeden a potom len taký nedali. Hej, ja neviem o tom. Dali hokejka. Hej, zavádzaš mi v výhľade. Joj, prestaň. Ty nesmej trápne. Poď, Marcel. No, vyšlo strávku. No, ja som dobrá. Ja z lodu. A máš to? No, to na nete, dvojka. Jaj. A tu kde mám kúkať? Tá, nie, ale tá kvalita proste dosť No však akože toto, debilná. že... A to lepšie je nič. Ty si to ešte nevidela, hej? Trápna. Chytajú! Ľavá strana! Také zlaté. Toto je Joj. Len, okej. Hej. No, poď ešte. To je on? Poznaj, krásnej. A musím vedieť, čo krásnej. Dobrali! Offside! Dobre, poď. Nahoď! Pozor! Dobre. Poď. Vyššie, nie? Aby v strede bolo. Chytel! Čo v strede? Estetické si nevieme. Joj, vieš čo, ty ma dneska tak vytača, že ja... Čo ty prišla? Ešte to neprišlo, keď sa vytočila. No a nevieš tancovať? Ja neviem tancovať. To sa vydaš tej práve. A sa imatrikule, čo ste mali? Čo máš, nie? Tancovanie? My sme mali takú trafnú matrikulu, že to ani neviem, čo Dobre. bolo. Čo ste mali? Jak to bolo? Prišli ste? Oblečený slušný, ne? No, a? A čo, a bola nejaká súťaž, sedela som, bo aj na jednej som chvála Bohu nebola. A bol sme tancovali kačací tanec a dobre. Kačo, čo? Kačací tanec. Čo je? To mali zobaky a tak tancovali tak smiešne. A to robili aj nejakí ako vyšší ročníky, alebo len A vyšší? hej, ne? Furt robia vyššie. Teraz nám tretiaci budú robiť z techniky. Takže akože my máme pripraviť do tejto program. A potom oni nám budú robiť aj program kultúrny, aj také súťaže. Improvizácia fancy bude, hej, no to pade. A to nie, do 10. to bude ešte. Hej. Poď. Na pondelok si pana. Ešte aj nulku mám, tam má digre. A, Máš to mohlo odpadnúť dačo. jaj, oni s vami tak vyďuskali, hej, že vy to máte po škole. Poď. A my sme to mali počas. A dúfam, že nás podajú, vieš, voľno útorok, alebo aspoň menej hodín, alebo čo, aj pondelok. Jaj. Máme nulku a 7 hodín v pondelok, útorok to isté. Dobre, Racel. Mandiel. Čiže o ničom nie, že o poltrete skončíme školu, potom sa väčšinou okolo 4. sú gadžívať doma, nie? A o 7. začíname.
No, vidíš, hráčovia. No čo to, že keď prídu domov, keď sa sa chystajú, nie? Ako mne to nerobí problém, ale Prvá sa poď. A čo? Poď Rastio. Dadu jeden! Jeden z przodu! tu máš. Co to mám? Rovno predo mňa. Džiďa, si viezla v polove? Džiďa? Džiďa. Džiďa. David volal mu tu tak, keď ho Hej. Hej. Džiďa? Džiďa. Reto. Nevedela? Nie. Tak volal muchu. Džiďa. Džiďa. No. Prečo Džiďa? To skáže má. Ako, sa vás úplne, že mucha, alebo Džiďa je ťažké vysloviť. No tak jasne. Nevedel vysloviť mucha, tá volal Džiďa. Joj. Poriadne, poriadne! Hej. Nie? Hej. Takže 3-11 chceš povedať, že hráme elite, hej? Však oni dali len jeden gol. Teraz dalo... Kto dal teraz to oni? Však naši dali, je 3-2. Teraz? 3-2 je. To len? Nie, dali. Mám Jeden gól dali, čo David dal. Jeden. No. Nič dali. No. 3-1. Čo špilekaš? Však keď dali to gól, sa pripisuje akože im, nie? Však Elite dalo jeden, ne? No. No. Pod ich menom nie je jeden. No, tak si to pozri. No. Oni sú domáci, Ty elite. si povedala, že sú hostia. Nie? Som sa Sa pýtala, že kto ja sú som sa oni. ťa pýtala, áno, som sa ťa pýtala a ty hostia. Ja som sa naši. Idem. A ja celý čas kúkam, čo? Tu si mi ovaninu povedala. Kvôli tebe nekamerujem, bo tu sa zo mňa ujedáš. Ešte pol minúty. Idete si ma na ručku. Čo ja viem? Na tej pazure. Jaké pazúre? Moje. Vôbec Nemáš ne. nalokované pazuriky? Stratila som lak. Nie. Taký. Taký ružový. Rúžovú. Aj. Rôzne. Druhá strana, David, druhá strana. Ja prídu všetci. Stopni, hráme tu mám druhú tretinu. Stopol sa? Ja stopni, ešte s tým hore.